V Brawl Stars tak je nová sezóna a dneska sa pozrieme na to, čo sa zmenilo, takže dajte odber, lebo sa blížime k 150 odberateľom. A prvá vec, na ktorú sa pozrieme, bude Brawl Pass. A Brawl Pass za mňa není až tak dobrý, pretože ten skin mi príde taký, neviem, nepoznám to Stranger Things, takže neviem, ale za mňa by bolo lepšie, ak si chcete kupovať Brawl Pass, tak za mňa by bolo lepšie počkať si na inú sezónu, pretože teraz tu není až tak dobrý Brawl Pass za mňa. Potom tu máme nejaké peky, v ktorých vám môžu padnúť skiny a ešte tieto powery na brawlerov. A v shope by mali byť wafle, ale až za hodinu sa mi otvoria. Takže ja si pôjdem otvoriť nejaké peky za 440, no to nemám. A mám presne 440, takže si môžem, je tam šanca na skin. Tak ja si kúpim to za 440 a dúfam, že mi nepadne nejaký shit, lebo to mám akože takto. A čo mi padne? Chcel by som mať na Spike dač. OK, Leon. A čo, to je všetko? To som mi zatiaľ otvorili iba hentie a potom na konci som mi otvorili ako keby nejaké normálne odmeny. Dobre, takže mám na týchto tu niečo a keď si na to kliknem, no a ten nový event je tu, ale aha, ja mám na ňo kartu. Toto by mal byť nejaký showdown, kde by sa malo postupovať. OK, takže som v hre a máme si vybrať kartu. Takže ja by som zobral asi damage a neviem, to sa stále mení, lebo ja som toto už niekedy hral a mal som na výber iné karty s Leonom. Musím byť, viem, že postupujem, keď mám, no akože, není tam, že joj. Áno, Spike je dole a ten má nejako veľa životov mi príde, či? Aj keď asi nie. Tak, ten má brutálny damage. No toto vyhrá asi nebude, ale no nie. Aha, takže vlastne tú kartu, čo som už použil, tak tu už nemám. Ak som to dobre pochopil. Síce som prehral, ale získal som 531 waflí, takže ešte si môžeme otvoriť nejaké peky. A dal by som tento tu za 440. Toto by bolo z tohto videa všetko. Dajte like a odber a zatiaľ čaute.